MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Ako doma. Privítali sme vás plachtinskou pesničkou, ktorú hádam aj vy poznáte, ale vieme ich oveľa viacej. A teší ma, že ich zachovávame niekoľko desaťročí, možno aj storočí a pre tie budúce generácie. Teraz by som poprosil, nech vás privítajú naši plachtinčania tiež soľou a chlebom. Vzácny ma to darmi a takisto aj dobrým vínkom, ktorého my, plachtinčania, si ešte aj teraz vieme dopestovať. A vyobliekali sme sa tu, ako vidíte, všetci do takýchto krojov. Vy to veľmi dobre poznáte, ale tieto naše kroje sú jedinečné na celom Slovensku. Také sa nenosia len na plachtincách, na príbelcach. A vďaka starým ňanikám toto všetko sa snažíme zachovať a zveľaďujeme tie kroje. Máme aj folklórnu skupinu Bažarička, ktorá reprezentuje nielen obce Príbelce, Plachtince, ale aj celý Hon a chodíme vystupovať na všetky podujatia v rámci Slovenska, ale aj za jeho hranice. No, máme tiež aj v našej skupine mladé ženy, ktoré začínajú aj šiť a dve ruke, vravím takto po našom po plachtinsky, ušili jednu bábu plachtinskú. Tak majú my, plachtinčania, všetci s láskou dávame a príjmite ju vďačne, že by vám pripomínala mladosť a detstvo, ktoré ste strávili aj tu v Plachtinciach. A teraz vám poviem zasa tak po našom. Tak vítajte ešte raz, no prejdite ďalej a sadnite si u nás. Vítajte! No poď moja. Takú mladú som a nie, že by vás... Ďakujem pekne. Nech sa páči. Môžete mi to povedať. Ďakujem pekne. Púšťam sa tam. Predovšetkým z môjho úprimného srdca vám veľmi pekne ďakujem, moji milí rodáci, za túto neobyčajnú, pre mňa vzácnu chvíľu z celého srdca vám poďakovať. Veľmi som sa tešil, že budem medzi vami. Ale nečakal som, a prosím, prepáčte túto vetu, že vstúpim medzi vami v takomto stave. Naozaj toto nie je fór. Je to moja tretia noha. A nečakal som. Samozrejme, že chcem tam tomu hore poďakovať za to, že som dožil tento vek, ale nemusel túto chvíľu ozdobiť palicou a
a takým spôsobom, že si pripadám smiešne. Ale to nie je dôležité. Dôležité je to, že som medzi vami, že som skutočne nesmierne šťastný a nesmierne si vážim túto veľkú pozornosť a dovolím si vysloviť, že z tvári cítim aj veľkú lásku. A to je v dnešných chvíľach a v dnešnej dobe tiež istá veľká vzácnosť, že sa vieme na seba aj usmiať, objať, podať si ruku a povedať milovo slovo. Držím pohár, predpokladám, plachtinského vína. V mojom živote hereckej púti som dostal veľakrát otázku, čo mu pripisujem, v čom vidím, že v tak krásnom malom kúte Slovenska, a teraz budem konkrétny, v Dolnej Plachtince sa narodilo, alebo v tejto doline, lepšie povedané, sa narodilo toľko vzácnych. Ak dovolíte povedať napríklad také meno, ako je Tibor Filčík z Dolných Plachtiniec. Moja maličkosť. O pár metrov ďalej v Stredných Plachtinciach ďalší velikán slovenského herectva, Julius Pántik, trošku vyššie do kopcov, ďalší výborný herec, Milan Kňažko. Ja som furt nevedel odpovedať, v čom to spočíva táto, dovolte za výraz, zázračnosť. A raz som to chcel túto otázku odľahčiť, tak som vymýšľal a hovorím, čo ja viem, možno, že je to aj v tom dobrom plachtinskom víne. Tak mi dovolte, aby som tento prvý pohárik vypil ako pohár vďačnosti na adresu vám všetkým, že ste ma prijali takýmto spôsobom a s takouto účasťou. Prepáčte mi, ťažko sa mi hľadali slova, pretože hovorilo sa niekedy, alebo písalo, že tento herec, ktorý stojí pred vami, je chlap jak hora. A že je to tvrdý chlap a ja neviem čo všetko. Ale môžem vám úprimne povedať, že som veľmi náchylný k tomu, aby sa prejavila istá slabosť, ale tá slabosť je poznačená láskou k vám. Že ten sprievodný znak, ktorý je sprievodný znakom herca, že má výslovnosť, že prosto, že jeho emocionálna obed a situácia sa dá zvládať. Ale môžem vám povedať, že pri všetkých tých úlohách, či na doskách divadla, alebo pred filmovou kamerou, alebo televíznou kamerou, boli rôzne situácie, ktoré sa malo ako v rámci postavy zvládať, ale dnešná úloha bola veľmi ťažká. Mám čo robiť, ale to, že mám s tým problém, je len a len
môj prejav veľkej vďaky a lásky k vám. Ešte raz celého srdca Kvietikovského vám ďakujem. A pripíjam na naše šťastie zdravie a pripíjam, aby nad Slovenskom nezapadlo slniečko. Tak. Na zdravie. My vám pekne ďakujeme všetci a veľmi pekne vám ďakujeme a sme šťastní, že sme vás za svojom živote mohli s vami stretnúť, či v divadle, či v televízii, alebo počuť vás nezameniteľný hlas aj v rozhlase. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Som šťastná. Ďakujem. Veľmi si to vážim. A keď máte palicu, ale hlas je váš. Ešte raz na zdravie a ešte raz z celého srdca ďakujem. Dopíjam pohár pozornosti, dopíjam pohár vašej lásky. Už je po polnoci. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšia.